Dobrý deň, milí poslucháči a diváci pri YouTube obrazovkách. Vítajte pri ďalšom pokračovaní našich podcastových rozhovorov, a kam si voláme zaujímavých ľudí, a dnes je tomu tak. Budeme sa baviť o sushi s jedným zo spolumajiteľov reštaurácie Edokin, Karolom Gálikom. Vítaj u nás. Ahoj, ahojte. Karol, ty máš spolu majiteľa, svojho asi kamaráta, predpokladám tiež, Michala Šramka. Kde ste zbierali tie biznis skúsenosti a kedy ste s tým začali? Začali sme 2012, to bola prvá reštaurácia. Myslím, že to nebolo nejaký taký atraktívny príbeh do článku, typu toho, že mal som rád halušky brinzové alebo brinzové pyrohy a celý život som si na to šporil, alebo nejakú dobu som si na to šporil, a potom som si konečne mohol otvoriť niečo také, nejaký bistrový štýl alebo street food, nič tohoto typu, nič tohto štýlu. Bolo to skôr o tom, že sme využili príležitosť, trošku sme zariskovali možno na začiatku, a nebolo to o tom produkte, bolo to skôr o tom, že ten biznis mňa ako taký bavil vždycky. Vždy som chcel niečo vybudovať možno, takže skôr to bolo o tom na začiatku. Aký bol ten risk? Alebo kedy, čo si ty povedal, že môže to nevýsť? Tak risk bol taký, že vlastne na tom začiatku tie plány, ako majú byť pri nejakom podnikaniu, pri rozbehnutí podnikania, musia byť nejaké finančné plány, musia byť nejaký finančný rozpočet, marketingový plán a tak ďalej. Čo sme my nemali, samozrejme, my sme do toho vhúpli skôr tak intuitívne a emočne. Zo dňa na deň to bolo? Vieš čo, nie zo dňa na deň, ale bolo to celkom narýchlo, by som povedal. Takže hovorím, emočne to bolo také intuitívne, spontánne, to bolo celé. Boli tam samozrejme nejaké plány, ale tie plány neboli ani zďaleka také, ako by mali byť, takže vlastne tam sme sa nejako nemohli to uchopiť, tak to bolo také. Tuto bol ten risk, a čo bolo na druhej strane tej protiváhy, že čo ti hovorilo, že kurník, mám na to? Mal si asi nejaké skúsenosti už s niečím podobným? Michal Šramko, čo je teda môj partner, on vlastne mal skúsenosti v gastre, mal taký rodinný podnik, rodinnú reštauráciu nejaké už roky predtým, takže tam on to rozbiehal, on tam robil dokonca aj kuchára a rôzne iné činnosti, takže on áno, on mal skúsenosti. Ja som bol ten typ, paradoxne, že ja som si nikdy nemyslel, že keď už budem biznis robiť, tak budem robiť práve v tomto segmente gastro. Takže to je trošku tak pre mňa taký paradox. Ale stalo sa, bola tá príležitosť, ako som povedal, a tam sme do toho nejakým spôsobom vúpli. Dobre, máš nejaký biznisový základ? Možno poviem nejaké jedno zlaté pravidlo, ktoré si povedal, že OK, toto keď budem držať, tak by to malo ísť? Biznisové pravidlo, myslím si, že také základné pravidlo, alebo teda môžem povedať dve také veci, že tržba nie je zisk, to je ako také prvé pravidlo. To sa my tak vždycky smejeme, že aj na začiatku sme sa smiali na tom, a to sme si tak zapamätali, že keď niekto má už tržbu nejakú, to neznamená, že je vlastne úspešný a že bude aj ziskový v tej svojej spoločnosti. Takže to je také prvé pravidlo asi. A druhé pravidlo je, myslím si, skôr to zameranie na ten svoj cieľ. Lebo začína s nejakou víziou, každý, kto ide podnikať, má určitú víziu, určitý sen nejaký, a bohužiaľ vo väčšine prípadov, alebo nejakých prípadoch, to je tak, že tí ľudia potom časom, alebo v krátkom čase po otvorení niečoho, alebo po založení biznisu, ten zámer úplne niekde inde putuje vlastne, lebo zistia, že alebo mali iné očakávanie v nejakom horizonte, že budú inak zarábať peniaze. Takže ja si myslím, že tá trpezlivosť a to odhodlanie vybudovať niečo musí byť nejaké roky, lebo nedá sa to spraviť naozaj, že nezbohatne človek len tak z ničoho nič, alebo neprejde nejaký pol rok, to si možno niekto myslí, a je to skôr o tom, áno, že tá trpezlivosť a to zameranie na ten svoj cieľ musí byť dlhodobejší, jak je krátka doba, pol rok, dva roky, tri roky. Je to o tom. A myslím si, že keď tá trpezlivosť a to zameranie na ten cieľ bude niekoľko rokov a naozaj ten človek bude odhodlaný, tak ten úspech si myslím, že príde. Lebo my sme tiež vlastne keby mali rôzne fázy, rôzne stavy, takže a s tým sme prešli, a viem to
teraz posúdiť v tejto dobe, že bolo to teda ťažké. Aj sme s tým chceli skončiť občas, aj rôzne veci boli v hlave. Boli aj krízy, asi boli na začiatku. Krízy, na začiatku, aj v strede, aj teraz, ale nie, a teraz to už je lepšie, ale boli. Boli krízy, ktorými sme museli prejsť. Mohli sme sa na to vykašľať, bola by situácia možno úplne niekde nejaká iná, ale jednoducho sme s tým nejakým spôsobom prešli, zvládli sme to a tá situácia sa úplne inak vyvinula, lebo hovorím, že toto je ten problém, že to zameranie a tá netrpezlivosť potom spôsobuje, že ten človek ide z nejakého biznis modelu do druhého biznis modelu, zase z toho. A treba ale za každú cenu niekedy bojovať, že niekedy možno vidno, že aha. Tak áno, tak samozrejme nejaký strop tam musí byť, že už keď sa to nedá zachrániť, alebo keď je úplne nejaká kríza, tak ja teraz nehovorím, že to musíš za každú cenu držať ten biznis. Ale my sme ako keby veľkými vecami prešli, finančnými a rôznymi, a zvládli sme to a išli sme teda na hranu veľakrát. Takže dá sa to. Aj takto museli sme rôzne veci povymýšľať, rôzne sa obracať a finančne a zvládli sme to. Nás to možno ešte viac upevnilo a tak. Ďalšia vec ešte možno, čo je problém, že ten človek nedotiahne ten biznis do úspešného konca, je ten, že aj keď zarobí ten majiteľ toho podniku nejaké peniaze, hneď to investuje vlastne do seba. Hneď to investuje do nejakých pasív, ak je auto, ak sú nejaké oblečenia a neviem čo. A toto tiež není úplne to správne, pokiaľ chce niekam ten biznis dotiahnuť, alebo pokiaľ chce rozvíjať ten biznis. Vy ste reinvestovali všetkým zisk? Vieš čo, áno. My máme to šťastie ešte, lebo samozrejme, keď jeden v biznise, tak je to málo, keď sú dva, tak už je to veľa, to tak hovorí asi. Ale my máme to šťastie, my sa poznáme s Michalom teda od naozaj malička, hrávali sme spolu tenis, poznáme sa úplne dokonale. Myslím, že si sedíme a sme veľmi dobrí kamaráti. A čo sa týka biznisovo, tiež si sedíme. Samozrejme, každý sme úplne inde, mentálne. Prepáč, to sa iba hovorí, že biznis dokáže rozhadať aj najlepších kamarátov. Áno, ale hovorím. Čest výnimkám. Čest výnimkám, je to tak, určite to tak je. Ale my máme to šťastie, jednoducho, že stále vlastne sa vieme dohodnúť. A máme ten istý cieľ, čiže sme jednotní. To je ako veľmi veľký základ, že byť jednotný a nemať roztrieštené myslenie a teda stanoviť si nejaký ten cieľ. My máme ten cieľ jasný. Od začiatku sme reinvestovali tie peniaze, nikdy sme si nenechávali nejak pre seba, alebo nikdy sme si, dajme tomu ročne, po účtovom období nerozdeľovali nejaké dividendy, lebo sme si povedali hneď na začiatku v procese nejakom vo vývoji, že tie peniaze budeme jednoducho reinvestovať späť do firmy a budeme budovať tú nejakú značku, aby sme niečo dosiahli. Čiže my vlastne si bereme klasicky nejaký primeraný plat a všetko, čo zarobíme, reinvestujeme do firmy na budovanie, na zveľaďovanie, na skrášľovanie a rôzne iné praktiky. Dobre, môžeme sa teraz pozrieť trošku aj finančne na to, keď ste začínali, ako takíto dvaja, poviem, mladí chalani zoženú tie peniaze. Koľko ste si, tak ja neviem, povedali, že toľko to potrebujeme? Alebo koľko ste vôbec vyzbierali? Alebo čo ste robili? Pýtaš sa úplne na začiatok prvej prevádzky. To, aby sme divákov akože založili do obrazu, teda priviedli do obrazu, tak vy ste mali tú svoju prvú, poviem, takú základňu, ktorá je v Kubikone, je to reštaurácia takého plného rázu, potom ste sa začali nejakým spôsobom rozvíjať, máte menšie prevádzky v nejakých nákupných centrách a podobne, teda malo to nejaký vývoj, ale aby sme sa tomu začiatku venovali, tomu prvému kritickému krízovému. Mm-hmm. Ako som povedal, tak mali sme, alebo neviem, či som to povedal, ale mali sme celkom dobre vyrokované podmienky hneď na začiatku, takže sme využili tú príležitosť otvoriť tam ten sushi bar v Kubikone. Takže tie investičné náklady, alebo tá investícia prvotná do toho priestoru, zariadenia priestoru nebola až taká veľká. Prenajali sme si to už skoro celé zariadené, čiže sfitautované. A tá investícia vlastne bola, ja neviem, mali sme tuším 25 000 eur spolu. Tie peniaze nie vlastne... Nie je to až tak šokujúca, šokujúce obnos vieš peniazy. Čo, nie je to až tak šokujúci obnos peniazy, ale ja ti potom poviem asi ďalej, budeme rozoberať možno aj iné veci. Sa k tomu dostaneme.
čo som to chcel povedať? Ja, že 25 000 eur nie je až tak šokujúce, ale šokujúce je to na tom to, že vlastne tie peniaze sme použili len do nejakých pár možno spotrebičov alebo do zariadovania toho, toho celého, tej celej prevádzky, lebo už bola zariadená. My sme si to tak prenajali a v podstate tam išli tie peniaze viac menej, že do inventáru. To je šokujúce, že vlastne veľká časť peňazí, 25 000 eur, išla inventár, prvotné nákupy a to je celé. A na to sa zmínili všetky peniaze. Kopec ľudí si možno povie, že potrebujem aspoň takého pol roka mať ešte tú finančnú rezervu, aby som vedel možno zaplatiť režiu, platy a byť možno v nejakom malom risku. Vy ste mali nejakú návratnosť? Počítali ste s tým, že fú, za pol roka už by som chcel byť zase tu a niečo v podobný štýl? No to práve bol ten risk, že okay. Tých 25 000, čo sme mali na začiatku, tie sa rozplynuli hneď na začiatku. Rozpustili sa ako losos na jazyku. Sa... Prepáč. Čiže mysleli sme si, že niečo zostane z toho balíku, ale skutočnosť bola iná, lebo my sme si ako keby, že porcelán napríklad objednávali z Japonska, tam sme mali problémy s logistikou, potom s clom a rôzne iné veci. A tam sme ako zaučali celkom. A takže to bol prvý problém. No a samozrejme, ledva sme to teda dali s tými 25 000 A čo ďalej, hej? Jak sa pýtaš správne, tá prevádzka vlastne bola v Kubikone, to bol taký nový obchodný dom, alebo respektíve taký začínajúci obchodný dom, nikto to nepoznal v Bratislave. Takže vtedy sa to rozbiehalo. A my sme museli nejako začať. My sme museli, samozrejme, nešli sme do nejakej lokality, kde hneď otvoríš prevádzku a máš tržby také, že vieš potom aj tie náklady pokryť a tak. Takže tie začiatky boli ťažké. Nemali sme tú rezervu. Museli sme sa obracať rôznymi spôsobmi a áno, bolo to aj tých existenčných problémov na začiatku. Ako vyplatiť ľudí, ako zohnať peniaze na suroviny. Potom, že ja neviem, treba kúpiť naozaj, že teraz sa pokazilo nejaký gastro, tak to treba kúpiť za 1000 eur hneď, lebo inak sa to nedá, inak neotvoríš. Hej. To sú také tie operatívne fuck-upy, ktoré sa ako keby stávajú a musíš mať na to nejaký budget. Potom, ja neviem, kedy platíš odvody. To rôzne iné, to sa už netýka teraz financií, ale to sú tie existenčných, takých tých všelijakých vecí, no. Kedy platí DPHčku, kedy dane, ako s legislatívou, ako úrady, hygiena, rôzne tieto veci, takže toto sme mali skôr my na starosti, alebo s týmto sme sa zapodievali. Dobre, nejakým spôsobom sa vám to asi podarilo udržať. Kedy ste si povedali, že ste OK, že ste už ste vyrovnali nejakú tú investíciu a povedali ste si, že môžeme teda rozmýšľať, že čo ďalej. Bolo to po... A mali sme nejaký proces tam v tom Kubikone, otvorili sme ešte v priebehu, teraz nepamätám presne tie časy a tak, ale otvorili sme nejaké ďalšie dve reštaurácie typu francúzska, nejaká španielska, ale to sme skôr dostali ako tiež ponuku od toho majiteľa Kubikonu, že či to nechceme tam nejakým spôsobom prevziať a rozbehnúť, lebo videl, že to robíme asi dobre tam tento sushi, takže z toho dôvodu. No a tam sme vlastne zistili, že nemôžeme sa tak naplno venovať tomu jednému projektu, že tie prevádzky sú každá iná. Tie prevádzky každý iný dodávateľ potrebujeme, každá treba určitú inú, ako by som to povedal. Si akože asi iných dodávateľov, iné procesy. Áno, iné procesy, iné dodávateľov a rôzne také veci, takže skôr sme si povedali, že OK, že pustíme to, necháme to tak, takže vlastne sme začali uvažovať nad tým, že vybudujeme takú značku a sieťovú, podobnú franchise, dajme tomu, ale pod teda našou záštiťou stále, že to nebudeme predávať nikomu zatiaľ. Á, že teda dobre, že rozviniete to vy, ale nikomu nepredáte na to práva, alebo takto. Dobre, čo, alebo teda koľko respektíve v tomto momente máte asi tak zamestnancov a že koľko u vás stojí tá režia mesačná? Zamestnancov máme
myslím, že teraz okolo 50, on sa to tak hýbe rôzno. Ako koľko si povedal? 50. 50 zamestnancov. 50, 60, myslím, a 60 už tuším. To už vlastne čo stredný podnik, tak by sa to dalo nazvať možno v nejakom ekonomickom ponímaní? Môže byť, áno, môže byť. My máme totiž, čo okrem tých prevádzok, máme aj výrobu, kde vyrábame sushi balíčky do maloobchodu, jeme, s nimi sme sa dohodli, takže tam už vyrábame zo 2-3 roky, ktoré sa zase, aj to jeme, už otvára ďalej ďalšie prevádzky, takže nám sa tá režia a tá obratkovosť zvyšuje. Takže tu sme celkom dobre rozbehli a to je tiež taká ako podstatná časť nášho portfólia. A čo si sa pýtal? Aká režia? A zhruba, aké máte teda tie režijné náklady, že koľko sa nám tam premelie peňazí za mesiac? Ako, môžeme si to rozdeliť možno na ten retailový segment, kedy obsluhujete toho konečného zákazníka v tej reštaurácii a potom asi takýto, nejaká taká väčšia dohoda? Áno, tak išli sme postupne. My samozrejme, keď sme otvárali prevádzku, sme expandovali, tak tie tržby boli samozrejme vyššie každou otvorenou prevádzkou, takže išli sme, ja neviem, minulý rok sme mali 2018 tržby 1 600 000 spolu, to bolo teda vlastne spolu dokopy. Predtým rok sme mali 1 000 000, predtým rok zase nejakých 700 000, čiže... Si hovoril na začiatku rozdiel medzi tržbami a ziskom? Medzi tržbami a ziskom, no áno. Mali ste 1,8 milióna tržieb? 1,6. 1,6, pardon. Ale to je jedno, no. Tak ako. 200 000 hore, dole. A zisk z toho tvorí asi koľko percent? Vieš čo, také... Tak zdravo by som to povedal, že tých 10% určite musí urobiť ten zisk, aby tá spoločnosť bola v kondícii a mohla sa tvariť, že teda je dobrá. Samozrejme, my tým, že sme od začiatku dávali tie peniaze späť do firmy, budovali sme, stále sme expandovali, čiže my sme tie peniaze točili, tak tie zisky sú veľa menšie. Uh-huh. Už aj vo finále sú menšie. Áno, mohli sme sa napríklad, alebo teraz sa môžeme zastaviť, dajme tomu, že je 1 600 000, nebudeme nič robiť, nebudeme nikam expandovať, nebudeme do ničoho investovať. Môžeme si s Michalom na konci roka alebo na konci účtovného obdobia povedať, že rozdelíme si teraz dividendy. Každý, a teraz 10% 1 600 000 je 160 000, tak každý si rozdielme 80 000 a bude nám ako celkom fajn. Ale toto není náš teda cieľ. Dobre, cieľ je rásť do kvázi, čo poviem, nekonečná? Do nekonečná sa nedá rásť, ale nemáme nejaký stanovený úplne cieľ, ale ideme tak skôr postupne a chceme si ten trh slovenský trošku ešte zveladiť, by som povedal. V tej Bratislave ešte máme rôzne možnosti potom ísť trošku ďalej na východ. My už máme síce v Piešťanoch teraz prevádzku, ale hovorím, že sú tam ešte mestá, do ktorých by sme chceli expandovať v budúcnosti. Dobre, akým spôsobom vidíš ty rozdiel medzi tou, poviem, nejakou základnou reštauráciou, ktorú máte, ktorá je nejakým spôsobom plnohodnotná, že tam je servis a podobne, a v tomto momente sa využívajú hodne také tie rýchle občerstovacie stanice, máme tu všelijaké jak sa to povie, myslím, že food festivály a podobné. Street foody, myslíš, že aj takto? Áno, sú tam aj street foody, ale vznikajú proste obchody, kedy človek to jedlo dostane za relatívne krátky čas a nesedí tam, nemá možno ten servis okolo. Držíte sa aj takýchto trendov nejakých? Tak vieš čo, my vlastne minulý rok sme sa rozhodli pre niečo podobné. My sme začínali s reštauračnými modelmi, čo sú klasické reštaurácie, a potom sme uvažovali, že ako sa ešte dostať viacej k tým ľuďom, dostupnejšie možno lokalitovo, dostupnejšie cenovo, tak sme vymysleli, alebo sme urobili taký koncept bistra. Minulý rok sme otvorili vlastne v obchodnom dome Centrál bistro a zároveň aj v Slnečniciach. To je taký ten nová oblasť, by som povedal, rezidenčná. No, pre našich poslucháčov je to, myslím, na konci Petržalky. Na konci Petržalky, áno. Jarovce, hej. Hej. Takže tam sme vlastne otvorili tieto dva projekty. No a áno, bolo to tým, že chceli sme vlastne za tú istú kvalitu alebo tou istou kvalitou byť ešte rýchlejší, byť ešte dostupnejší cenovo a tak. Dá sa udržať tá kvalita v pomere k rastu toho podniku? To väčšinou vždycky býva problém, že som malý, som kvalitný. Vyrastiem, kvalita odchádza. Ako sa k tomuto staviate? Veľa dobrých reštaurácií aj v Bratislave sú kvalitné, teda,
a majú jednu reštauráciu, rôzne, ja neviem, typu burger alebo niečo také, a možno práve z toho dôvodu nechcú expandovať alebo nechcú rozšíriť to pôsobenie alebo nechcú otvoriť ďalšiu prevádzku. Lebo áno, je to veľmi, veľmi ťažké udržať tú kvalitu, keď už len otváraš druhú prevádzku. Uh-huh. Nevedeli sme ani predtým, ak sme otvorili, že to bude také náročné, ale je to naozaj veľmi ťažké. Tie procesy sa musia úplne inak nastavovať, musí to byť detailnejšie, musia tie musia byť na všetko nejakým spôsobom manuály spracované, aby tí ľudia na tie prevádzke vedeli. Musí byť o mnoho lepšia kontrola, o mnoho lepšie nastavenie, čiže ono to je už vlastne taký ten proces, už taký ten dlhodobejší a precíznejší ešte, a naozaj tá kontrola tej kvality je ťažšia. A darí sa vám to udržať? Možno, čo hovoria zákazníci? Myslím, že sa nám to darí. Samozrejme, nie je to vždycky ideálne. Máme aj my v interne nejaké debaty, a čo treba zlepšiť, ako to treba urobiť, ako nastaviť tie procesy ešte lepšie, aby fungovali. Takže stále je to o tom vývoji, nikdy to nekončí, je to stále ten proces funguje, on je živý, on sa tvorí, takže, ale je to na tomto pekné. Takže zase my sme rádi, že to tak funguje, a máme pozitívne ohlasy. A akým spôsobom pristupujete ešte, alebo sa približujete k tým zákazníkom? Využívate možno aj nejaké marketingové cesty, tradičné, možno menej tradičné? My sme využívali vlastne marketing taký ten obvyklý, teda operatívne nejaké sociálne siete a rôzne iné veci. Mali sme nejaké bigboardy, billboardy, mali sme aj nejaké kampane v rádiach, také menšie, mali sme letákové kampane, čiže také tie klasické, by som povedal, nejaké kampane. Pred rokom sme sa dohodli na spolupráci s jedným kreatívcom, dizajnerom, Martinom Bajaníkom, a ten vlastne nám redizajnoval celý brand, nastavil nám novú identitu. My sme mali na začiatku vlastne tie prevádzky také minimalistický štýl, také... On to je také japonské, takéto minimalistické? Áno, tak sme to chceli aj na začiatku, aj to bol tak ten zámer, že Japonsko je také minimalistické, takže aj my sme to vlastne ten dizajn celý a tá identita prvotná v Kubikone vlastne bola taká minimalistická. Toho sme sa držali sme sa nejakého toho, takého toho prvotného dizajnu, čo nám vtedy urobil architekt v nejakú tú, hovorím, tú prvotnú identitu toho Edokinu, takže toho sme sa my držali. No a tak sme sa rozhodli, že to chce niečo ako nové, niečím sa chceme posunúť niekam, tak sme oslovili Martina Bajanika, s ním spolupracujeme vlastne stále. Ten nám predstavil vlastne pred rokom úplne novú identitu, nový brand. Je to také trošku divočina? Boli také šokovaní najprv, šoknutí. Videl som to a ja. Šoknutí, takže úplne zmena, celá zmena. A ako on povedal, nezostane ani kameň na kameni, ani nezostal. Takže áno, ale my sa nebránime, ani sme sa nikdy nebránili nejakým zmenám, a je to trošku také uletené, je to také maximalistické, to čiže je to úplný opačný po toho, ale je to zase veľmi rozpoznateľné, zapamätateľné a máme už čo odkomunikovať aj pri ďalších kampaniách, kedy už vlastne my napríklad teraz už pripravujeme jednu takú televíznu kampaň väčšiu, čo spustíme v októbri, takže máme už čo odkomunikovať aj tam. Tým, že expandujeme, alebo chceme expandovať v nejakej budúcnosti už aj mimo Bratislavy, viacej na ten východ, tak na Ukrajinu. Uh-huh. Ukrajinci tak milujú sushi, som počul. Sushi, klobasy a vodku. Takú kombináciu troj? Ukrajinský trojboj. A prepáč, trošku sme si teraz vyleteli. Ale teda jasne, televízia nie je úplne takým bežným médium pri gastro... Není, ale... v segmente? To bolo vyskúšať. Naše rozhodnutie. To bolo vaše. Takže ideme to odkomunikovať. A ste napriamo, alebo idete cez nejakú agentúru zase, že, ktorá vás zabezpečuje priestory mediálne alebo podobne záležitosti? Napríklad aj marketing, čo sa týka Instagram, Facebook. Vieš čo, áno, keď zabudol som spomenúť teda jednu vec, a to, že my sme začali spolupracovať ďalej ešte aj s takou PR agentúrou. Uh-huh. Pred nedávno, 3 mesiace to je asi, 4 mesiace, čiže
Čiže aj to PR sme začali trošku viacej využívať. A uvidíme, čo to urobí, uvidíme, aká to bude účinnosť, efektívnosť. Ešte nemáme nejaké výsledky z toho, lebo je to nové. A ak by si mal porovnať, že starám sa o marketing ja sám ako majiteľ, dobre, ušetrím tým peniaze, ale zabijem s tým nejaký čas a ten výstup možno nie je až taký kvalitný, ty by si sa do ktorého smeru rozhodol ísť? No, tak ono, vlastne keď začínaš, tak robíš všetko, aj marketing robíš, robíš aj právnika, robíš účtovníka, robíš čašníka pomaly, alebo robíš všetky tie funkcie a časom, ak sa rozrastáš, tak ti tie funkcie odpadávajú a deleguješ to na iné, na iných ľudí a robíš tú štruktúru, nejakú hierarchiu, čo sa nám deje a my sme vlastne radi, takže vlastne ako keby som ti teraz odpovedal na túto otázku, tak je to jasné vlastne, že by sa to nedalo v tomto momente. Ale teda na začiatku je asi normálne. Na začiatku to je normálne, úplne. A my dokonca aj teraz máme skôr tak rozdelené, že Michal sa venuje tomu marketingu teraz viacej, on komunikuje s tými ľuďmi, vybavuje tie veci. A čiže máme to nejakým spôsobom aj takto podelené, ale hovorím, máme aj PR agentúru, máme teraz ten redesign nový, máme ľudí, ktorí sa o to starajú. Dobre, kebyže sa pozrieme trošku na tú publicistickú stránku toho sushi, vy si zakladáte na nejaké kvalite, hej, existuje dobré a zlé sushi na Slovensku? Asi si pozoruješ, čo robí konkurencia? Keď sme otvorili 2012, tak tie sushi bary boli len zriedkavé v Bratislave a na Slovensku, neviem, či ešte bolo mimo Bratislavy niečo. Bolo aj v Trnave. A v Nitre, myslím. Tak odvtedy ten trend vlastne až do dnešnej doby je taký, že strašne veľa vyrástlo týchto podobných sushi barov, aj horších, aj lepších, čo je dobré, lebo tí ľudia mali možnosť vyskúšať teda rôzne tie prevádzky, rôzne sushi bary a vedeli možno porovnať lepšie, čo je kvalitnejšie, čo nekvalitnejšie, takže áno, určite boli kvalitné sushi bary, určite boli menej kvalitné, určite boli zlé sushi bary, tak to je. Teraz momentálne už je ten trh taký, že už sa to trošku začína ako keby celé filtrovať, by som povedal. Čiže niektoré sushi bary už aj zanikli, niektoré zostávajú, také tie stále. Vy máte stabilných ľudí, lebo viem, že niekedy sa stávalo to, že bol sushi bar, zobrala sa teda partia, zobrali sa dva kuchári, odišli, založili si niečo svoje. Vám sa niečo podobne stalo? Deje? Určite áno, aj na začiatku veľa sushi majstrov chcelo niečo vlastne rozbehnúť. Pokúšali sa o to. Je to úplne normálne. Nikomu nemôžeš brániť ničom, takže... Ale myslím si, že za tie roky tá fluktuácia u nás nebola až taká veľká. Samozrejme v tej gastro segmente je tá fluktuácia normálna, že tí ľudia odchádzajú proste. V dnešnej dobe je nezamestnanosť úplne minimálna, takže tí ľudia majú veľa možností. Môžu sa rozhodovať podľa nejakých kritérií, podľa tých svojich kritérií, podľa tých motivačných svojich faktorov, ktoré ako samozrejme asi na prvom mieste sú to vždycky tie peniaze. Ale nie je to vždy o tých peniazoch, si myslím. Je to aj o tom, že ako tá firma, aká tá firma má atmosféru celú, akú im ponúka možnosť, možno rast, kariérneho rastu. Mávate napríklad team buildingy alebo niečo také? Mávame team buildingy, ano? Hej. No, máme si predstaviť takú klasiku, že sa zoberie sushi reštika a ide na splav? Nie, takéhoto typu. No, však to je už... Ale máme ako klasické, že ja neviem. Dobre, máme javnči večerok, dajme tomu, je tam veľa ľudí a máme také tie menšie team buildingy. A tak. Hovoril si o tom, že ste napríklad otvorili takéto bystra a podobné veci v tých slnečniciach. Napadlo mi, ako človek rastie, ten záujem z verejnosti prichádza aj zo strany spotrebiteľa, ale aj zo strany nejakých biznisových partnerov. Už vás niekto takto teda oslovuje? Že poďte ku nám, otvorte si tú pobočku. No ako si povedal, tak teraz je ten boom taký celkom výrazný. Urbanistický. Veľa developerských projektov je rôzne na rôznych, čiže rozvíja sa tá Bratislava aj po tejto stránke, teda hlavne po tejto stránke, takže tých možností je veľmi veľa. Takže áno, dochádzajú nám ponuky rôzneho typu. A aj ste na niečo kývli? Také posledne?
Máme už svoje plány, máme plány už dokonca aj na budúci rok, takže nechceme to nejakým spôsobom preexponovať, závisí samozrejme na investíciách, máme určitú hranicu, kedy nemôžeme teraz povedať si, že ideme urobiť 5 prevádzok naraz alebo 5 prevádzok za rok, lebo to nedáme ani finančne a nedáme to ani z časového hľadiska tak, aby sme to vedeli zladiť. Čiže na toto si musíme dávať veľký pozor, aby sme to veľmi dobre naplánovali. Ideme do Skyparku. Napríklad 2020 má byť hotový Skypark, čo je, na čo sa veľmi teším, lebo to je veľký projekt, obrovský, veľmi pekný projekt. Takže na to sa veľmi tešíme. A teraz najbližšie, čo nás čaká, je Blumenthal. Okay. Ktorým sme mali otvoriť, keď sa všetko dobre podarí, tak 1. novembra. A neviem, či mám spomenúť ešte jednu vec, čo sa nám stala nedávno. No, spomeň, taká akvizícia, neviem, kedy to vyjde, ešte to není úplne isté, teda. ale je tam taká akvizícia, ktorá nás čaká v Trnave. To je asi, čo poviem celé o tom. Mm-hmm. Zatiaľ. Takže je možné, že už aj v Trnave vás uvidíme. Áno, a v blízkej dobe. Dobre, ja napríklad viem, že vy ste išli aj na Magiopláž. Je to trošku taký akože odlišný koncept, lebo ste v kontajneri. Dobre, ako v tom peknom kontajneri, aby si to nepredstavovali ľudia, že... Nie v tom malom, ale sú tam aj také malé, vieš. Ale je to celkom taký rozdiel, že doteraz riešite reštauráciu, ktorá si drží kvalitu, nejaký štandard, má nejakú estetiku, vizuály a zrazu idete práve do toho street foodu, že cítite tam nejaký rozdiel, alebo ako na to reagujú ľudia? Toto rozhodnutie bolo na základe toho, že bolo tam viacej teda tých faktorov, ale taký jeden vlastne bol ten, že náš architekt Ďuro Tesák, on sa na tom nejakým spôsobom podielal na tomto celom projekte, lebo Magiopláž, ako vieš, tak oni to celé tak nejakým spôsobom renovovali a celé to nejakým spôsobom upravili. Je to dobre členité, mne sa to páči ako projekt celý, je tam coworkingová nejaká miestnosť, je to tak pekne ako keby zladené celé. Takže celkom nám to vyhovovalo aj z toho strategického hľadiska, že je to sezónna vec, je to letná vec. My máme prevádzky, teda všetky, áno, sú také tie zimné prevádzky. Fungujú vlastne, tá sezóna u nás je hlavne od toho októbra do marca. Potom ten apríl až september, to je taká ako keby trošku mimo sezóna pre nás. Takže z tohto dôvodu nám to vyhovovalo, že tú sezónu sme si vedeli pekne aj pokryť aj tým Magiopláž. Vyskúšali sme si niečo nové a sme radi teda, lebo sme spokojní aj čo sa týka čísel a tak. Dobre, ako sa staviate možno k súčasnému takému ekotrendu, ktorý vzniká? Je tu aj nejaký tlak verejnosti, samozrejme je dobré rozmýšľať spôsobom, ktorý nie je nejako prírodu poškodzujúci. A kde sa toto zobrazuje u vás, ak sa to vôbec zobrazuje? Tak my už dávnejšie máme vlastne tie obaly, takeové obaly, alebo obaly, ktoré obaly, ktoré si človek vezme domov. No. Tak máme Zober so sebou krabička. Zober so sebou, tak máme to z biomateriálu. A je to ako normálne pre nás a tak to má byť. Dobre, asi to k tomu celkovo sedí. Keby sme sa pozreli na to, ako Slováci reagujú na sushi, ty si hovoril na začiatku, že to bol skôr taký akože testing, bolo to čosi nové v tom roku 2012, možno už aj rok, dva dopredu vznikali tie úplne najprvšie sushi bary. Ako je to teraz so Slovákmi, čo sa týka chuti a čo sa týka toho, že to sushi je trošku drahšie, exotickejšie jedlo, ktoré treba zaplatiť, ako aj reagujú potom finančne na takúto vec? Tak sú ľudia, ktorí poznajú to sushi, sú zvyknutí aj zo zahraničia. U nás je to také, že tá dostupnosť samozrejme je trošku horšia. Tie náklady na ten dovoz tých surovín a tých rýb. Nie je to len o tých rybách. To sushi je to naozaj celá škala azijských všelijakých omáčok, rýži a riaz a rôznych iných vecí, ktoré sa musia nejakým spôsobom sem dostať. Čiže ten náklad na tú dopravu je drahší. Samozrejme, potom tá vstupná cena je trošku drahšia aj pre nás. A jednoducho tá cena musí byť drahšia ako lokálne nejaké produkty. Sú teda napríklad ľudia ochotní sa to si zaplatiť, že dobre, vidím tu 10-15 eur a idem, dám si ten obed? Áno. S týmto nemyslím, že majú nejaké problémy. Samozrejme, zase záleží od toho. Niekto pozerá na tú cenu len... Ale myslím si, že s týmto my nemáme problém, lebo my od začiatku
My sme mali tú kategóriu trošku nastavenú vyššie, čiže tá stredná vyššia vrstva pre nás bol ten klient. S týmto vlastne operujeme a toto je... Cítite možno rozdiel medzi Bratislavou a tými Piešťanmi, keď už tam máte prevádzku? Lebo vieme, že tá Bratislava je ekonomicky možno taká najživšia, že sa tu dosť obracia ľudí, obchodu a podobne. A že čím viacej možno človek odchádza odtiaľ, ako reagujú na... Áno, museli sme to nejakým spôsobom upravovať, hej, aj tie ceny, aj ten koncept celý, tak áno, je to pravda, že v tých Piešťanoch a možno viacej na východ sa to bude musieť robiť trošku lokálnejšie a trošku sa k tomu pristupovať individuálnejšie. Nemôžeme to teda paušalizovať a generalizovať všetko vlastne jednotne. Tak áno, museli sme s tým niečo robiť. Dobre, ľudia na Slovensku majú radi tú tradičnú, poviem takú tu, že renance s mesom, losos, alebo sú proste takí blázniví, že idem a teraz, wow, toto si dám a toto je nejaká ježovka špeciálna, alebo čo? Fugu, hej? No, fugu. Jasné. Fugu, ryba, to aby ste vedeli, to je taká tá jedovata, ktorú musí pripravovať iba nejaký veľký sushi majster, tak aby ten myslím, zákazník neumral. Myslím, že to fugu zrovna ako... Myslím, že aj teraz neviem, či poviem správne úplne, ale alebo už v dnešnej dobe sa to dá u nás dostať, ale v Európe myslím, že to aj nebolo možné dostať nikde, že nebolo na to licencia. To trošku hazard. Licencia, hej, lebo tuším len v Ázii sa to dalo, alebo niekde aj tak dostať, ale teraz nie som si istý úplne, aby som netrepal. Ale si sa pýtal vlastne, že či experimentujú tí ľudia? Áno, áno. Alebo vaši zákazníci, či ako reagujú na rôzne chute, na rôzne možnosti? V zásade by som povedal, že je to taký štandard, taká konzervatívnosť by som povedal v týchto veciach. Klasicky nejaké sušité ryby, losos, tuňák, makrel, maslová. To sú také tie tri základné veci, ktoré ľudia majú najradšej. Samozrejme, úplne najradšej majú losos, ten ide najviac. No a potom sú tam v ponuke, máme aj uhora v ponuke, máme krevety, aj krevety teda sú obľúbené. Ty máš nejaké obľúbené? Ja? Či mám obľúbené ryby? Hej? Nemám obľúbené, žiadne. Povedz, ty si skôr asi taký mesožravec paradoxne. Ja som taký klasik slovenský skôr, takže ja moc. Chodia k vám možno nejaký, ja neviem, či to využívate na marketing nejakých známejších ľudí alebo niekoho, kto ku vám zavíta a si poviete, že to je aká ctená návšteva alebo čo si také? Vieš čo, áno. Áno, v Piešťanoch sme sa vlastne dohodli, a neviem, asi to môžem však povedať. O, asi kľudne, určite áno. Aj keď to bolo také skryté, tak Rytmus k nám chodil do Piešťan veľmi, veľmi rád, veľmi, teda pomerne často, keď bol v Piešťanoch. Takže sme sa to nejako sme sa spojili my dokopy a nejakú spoluprácu sme zbúchali. Takú v rámci toho, aby sme boli každý spokojní. Ale je to o tom vlastne, že to nebolo nejaké silené. To vlastne naozaj to bolo na základe toho, že on tam chodil naozaj tak a my sme proste nejakú spoluprácu spolu potom využili. Dobre, to sú možno aj takí tí lokálni ľudia. Mm-hmm. Stalo sa vám, že prišiel niekto možno z Japonska priamo alebo niekto zahraničný si povedal, že toto je autentické, dobré? Nikto za mnou nejako nedošiel, že by povedal nejaký Japonec, že to je dobré, ale máme Aziatov rôznych krajín azijských, čo som si všimol. Ale oni, napríklad Japonci, majú svoje autentické sushi. My nemáme to sushi autentické, takže ťažko o tom hovoriť, že či to naozaj povedia, že toto je dobré, lebo my ten koncept a to sushi teda máme spravené trošku po americky alebo po európsky. Po európsky. Lebo naozaj ono to je tak dosť špecifické, to japonské klasické sushi, takže sme to trošku modernizovali, upgradeli sme to, dali sme do toho vlastne nejaké know-how, dali sme do toho vlastnú receptúru, skúšali sme tie variácie tých rôznych chutí, rôznych surovín, rôznych byliniek, rôzneho kaviaru, z toho sme urobili vlastné rolky, ktoré sú aj obľúbené. A čiže čo? Že ľudia ich teda asi majú radi. Majú ich radi. Zahraniční asi tiež. To, áno, určite, určite, hej. Áno, áno. Dobre, akým spôsobom by si sa ty možno ešte niekde vyvíjal? Alebo čo si také, keby si mohol mať na výber, že ďalší gastrosegment? Nikam. Lebo ten zámer je jasný u nás. Pokiaľ sa nič teraz nestane v nejakom krátkom období, tak to zameranie proste, my máme nejaké ciele, už máme aj nejaké ciele v horizonte niekoľkých rokov, nejaké roku máme určité plány, ktoré chceme stihnúť
A je to fakt dosť a uvažovať na nejakým iným gastrokonceptom to vôbec. Dobre, keď rozmýšľaš nad nejakým rozvojom, stanovíš si ty, že dobre, toľko to peňazí idem do toho dať a za koľko asi sa to by sa to malo vrátiť, alebo s čím vy ako skúsení biznismeni počítate? Že či, možno, ja neviem, čo poviem, zdravá návratnosť? Zdravá návratnosť by mala byť, pokiaľ sa počíta tá investícia, tak určite by mala byť 3 až 5 rokov, to si myslím, že je taká zdravá návratnosť. Či to je už realita, veľakrát to není realita, samozrejme, bohužiaľ, ide o tie možno zlé kalkulácie a zlý finančný plán, ktoré potom spôsobia to, že vlastne to nevychádza a ľudia sa potom tápu možno v priestore a v tom procese. A ľudia ako väčšinou potom si myslím, že len točia tie peniaze, točia tú tržbu a nevidia to reálny zisk. Takže to je ten problém, si myslím. A toto je veľmi, veľmi dôležité, aby tí ľudia tie náklady veľmi dobre si spočítali, čo sa týka súrovín, ale čo sa týka aj odpadov, lebo tam naozaj tie veci treba poctivo, detailne si rozpočítať a urobiť ten náklad veľmi ako striktne a detailne, lebo tam sa to môže hýbať vo veľmi vysokých číslach. Mm-hmm. Plus, minus. Dobre, vy spadáte do tej nejakej, do toho plánu návratnosti? My spadáme do toho plánu návratnosti, my máme vlastnú kalkuláciu, vlastné náklady, vlastnú investičnú... Tak dáva zmysel, že sa to nedá si investičnú skopiovať. Politiku, takže áno, my to máme nastavenie tak, aby sme vedeli fungovať a vedeli sme expandovať vlastne s týmto projektom ďalej a nemuseli sme sa tápať v nejakých minusových číslach. Dobre, takto na záver ešte by som povedal, máš možno nejaké takéto odporúčanie. Viem, že na začiatku si povedal, že teda trpezlivosť a nejaký plán treba mať. Keď by si niekto chcel možno otvoriť nejakú gastroprevádzku alebo niečo v tomto smere, dá sa vôbec zarobiť? Asi sa dá, ale... No začal by som možno to investíciou, lebo to je taká prvoradá vec. Keď niekto si chce otvoriť gastroprevádzku, treba samozrejme od toho odvíjať sa, že aký typ prevádzky, akého rozmeru, aký koncept, takže len treba tá investícia, tú investíciu treba si dobre zmapovať. A keby som to mal tak nejakým spôsobom rozdeliť na fázy, tú investíciu, tak vlastne ono ty už len toho architekta, keď si musíš vlastne zaplatiť, ešte aj nič nemáš a už architektovi dáš, je to naozaj, že sú to veľké peniaze, lebo tam spadá do toho profesisti. Čiže môžeme tam sa baviť kľudne, že o 10 000 tisícoch eur, len pokiaľ si zaplatíš toho architekta, aby ti urobil projektovú dokumentáciu s profesistami a týmito vecami. Ja to nehovorím, keby si chcel ešte že inžiniering, aby ti s úradmi pomohol, stavebný úrad, hygiena a rôzne tieto iné veci. Ďalší náklad, takže to sú tie prvé, čiže ešte nič nemáš a už sa vyhádžeš celkom. Platiš, hej. A potom vlastne, pokiaľ ty berieš priestor shell and core, to znamená taký holopriestor, čo väčšinou je tak, že developeri v tých projektoch to majú asi, ten shell and core. Že to pripravia zhruba na nejaké použitie? Pripravia to tak, že máš nejaké napájacie body, také tie hlavné. Hey. Máš tu úplne holopriestor, nemáš tam skoro nič, máš hlavný napájací bod na elektriky, na tieto veci. Čiže to je tak, jak ti to odozdajú a ty si potom s tým musíš poradiť. Takže to sú tie stave, potom ťa čakajú tie stavebné práce alebo tie stavebné úpravy. Tam môžeme počítať, dajme tomu, že máme prevádzku 100 metrov, tak tieto stavebné úpravy ťa stoja 500 eur na meter štvorcových, čiže ty musíš počítať s tým, že minimálne plus minus dáš 50 000 eur len do elektroinštalácie, zdravotechniky, vzduchotechniky, malovky, podlahy a rôzneho tohto typu. Takže to je ako dobre, to už máš vybavené. Teraz to musíš zariadiť nejakým spôsobom, nábytkom, či stoly, stoličky, bar, stolarina, tieto veci, svietidla, to je nejaký mobiliár. Tam je veľká investícia, pokiaľ, dobre, tam sa môžeš ty pohrať, pokiaľ máš iné, aké materiály, či máš trevotriesku, či máš práve drevo, neviem čo, tam sa to dá. Jasné, rôzne. Jasné. Asi to veľmi variabilné. Je veľmi variabilné a potom ťa čaká úplne, že tá investícia najťažšia asi, alebo teda rovnocená s tou stavebnou úpravou a to je gastrotechnológia, kedy vlastne záleží zase na tom, že akú máš tú kuchyňu, aké spotrebiče potrebuješ, ale je to strašná palka tiež a
ty už máš nejakú keby vybavenú tú celú prevádzku. Potom ale potrebuješ možno ešte kamery, alarm, potrebuješ poklenčí systém, potrebuješ si nakúpiť veci prvotné, čiže to je pálka, potrebuješ si nakúpiť inventár. A to sú ďalšie obrovské peniaze. Je náročná byrokracia? Veľmi náročná. S hygienou a podobnými záležitostiami? Je to náročné ešte. U nás to je náročné. V tomto smere to vie napríklad sa nejako zjednodušiť zo štátu? Alebo máš skúsenosti z iných krajín, že wow, oni spravili taký krok, že tým ľuďom to uľahčili? Z iných krajín neviem presne teda, ako to je. Nemôžem teraz to úplne povedať, ale tá byrokracia je u nás taká, aká je. Myslím si, že časom to bude lepšie. Časom aspoň teda. To vyzerá, že by mohlo byť lepšie a uvažuje sa o tom a človek si musí... Ale my už máme v podstate to tak zabehnuté, že už vieme, aké sú to procesy, koľko to trvá, aké rozhodnutia, koľko trvajú, aké sú tam lehoty na hygienu napríklad, aké sú tam lehoty na stavební, koladačné konania a rôzne iné veci. Takže my už to máme nejakým spôsobom zabehnuté, nie je to až taký problém už teraz pre nás, jak na začiatku. No. Dobre, odporúčil by si niekomu, aby si začal v tom gastrobiznise? Tebe sa tam dobre funguje, hýbe v rámci biznisovej časti? Na začiatku som povedal, že som si nevedel predstaviť, alebo že paradox to, že som sa vlastne dostal, ocitol v gastrobiznise, ale ja som veľmi rád teraz, jak to je a mám to rád, tento segment, takže ja som veľmi spokojný a nechcel by som ani meniť asi. Trúfaš si odhadnúť, čo bude tá ďalšia veľká vec, ktorá sem príde, možno na Slovensku? Ako to je, niekedy sushi, potom to boli, ja neviem, také riadne dobré burgery, potom to boli šľaké zase asijské srandy, možno nejaké to... sladké donaty a šišky. Ono to je sranda, že tí Slováci sú veľmi takí vynaliezaví, oni celkom majú radi takú kreativitu, takže veľa vzniklo všelijakých prevádzok takéhoto typu, že rôzne špecifické alebo špecializované produkty, jak si hovoril. No a či by som to odporúčil, no neviem. No ja si myslím, že úplne ten trh na Slovensku není taký, lebo keď chceš otvoriť si street food, tak potrebuješ naozaj predávať strašne veľa, máš veľký otoč za lacné peniaze a neviem, že či to úplne je u nás možné vôbec. Či u nás je ten trh na to. Ale to sú, hovorím, to už závisí od toho, to treba už by podrobnejšie trebalo si rozobrať, že aký to je koncept, kde to bude a aké sú tam náklady a rôzne iné veci. Takže to zase netreba generalizovať, že teraz nie alebo áno, ale treba si to už potom ako individuálne všetko rozobrať. Asi si treba nachystať svoj vlastný plán. Je pravda, že Slováci sú také invenčné plemeno. Možno sa to zobrazí aj u vás, že nájdeme tam možno nejaké sushi s kaprom alebo niečo také, ale... Vieš čo, my máme aj sushi napríklad pre nesušistov. Uh-huh. My máme, že kuracie sushi, hovädzie sushi máme. Takže to je, dali sme to do toho lístka, preto... Ale tam už asi to je, mäso nie je surové, hej teda. Není surové, hej, to je áno. To by bolo asi problém. Ale vždycky ani tie ryby nie sú surové, sú trošku upravené. Uh-huh. Niektoré sú aj tepelne upravené, niektoré sú upravené, ale jednoducho tiež takú temporu, to je taká... Taký obal japonský, áno. To povedal teraz, že... No jasne, to je jak na rezni. Jak rezni, ale to povie... Neviem, trojobal, struhanka, alebo čo si také... No. Tak to je ako tempura taká japonská, takže v tom... Cestičko, hej, no, tak. No dobre, v každom prípade ja budem držať palce, určite sa zastavím to vyskúšať. Viem, že Edokin je obľúbený, ja som chutnal nejaké vaše veci práve na tej Maggio pláži. Ale inak, ja som sa teda opýtal teba otázku jednu, asi mi na to neodpovedal, že. Teda ako ti chutilo? A doteraz neviem odpoveď. Takže povedz, ako dobre ti chutilo teraz úprimne. Mne chutilo, nebolo to sushi. Ja mám sushi rád. Viem, že sú aj niektoré sushi lepšie, niektoré horšie. Takže to vaše som ešte úprimne neskúšal. Mm-hmm. Ale čo sa týka toho, čo som tam okoštoval, to bola myslím, že nejaká taká gyoza, také tie dumplingy. A bolo tam aj nejaké také trhané meso s niečím, ak si dobre pamätám. Ja mám tieto chute rád a u vás mi to chutilo. Dobre, tak to som rád. Hej. A teraz to nehovorím kvôli tomu, že by som to mal povedať. Že som ťa kopol pod stolom. Kamaráti, buďme, dlhy si plaťme, ale úprimne o jedle. Tak. Okay. Ja ti, Karol, ďakujem veľmi pekne za dnešný rozhovor. Bolo to veľmi bohaté. Máte skutočne asi taký insight z prvej ruky, taký pohľad na to, ako to funguje v tom biznise. Mne je celkom sympatické, že úplne si nemal taký ten sen, že sushi je jediná cesta, ale bereš to aj trošku pragmaticky a budem vám držať palce, nech sa darí naďalej. Veľmi pekne ďakujem a ďakujem aj za pozvanie. Ahojte. Ďakujem veľmi pekne, milí diváci. Príďte pokojne ochutnať, bude to fajn. Do počutia, dovidenia.